Priatelia, kamaráti, milovníci turistiky, vítajte opäť na našom YouTube kanáli. Práve skončili jarné prázdniny a na horách je ešte stále dosť snehu, takže sme sa rozhodli podniknúť trojdňový výlet. Nachádzame sa na kľúčovom turistickom horskom priechode Čertovica a cieľom nášho putovania je hlavný hrebeň Nízkych Tatier. Mali by sme to dať za 3 dni a dnešným cieľom je chata generála Milana Rastislava aj Štefánika. V predchádzajúcom stupe som spomínal, že nás čakajú 3 dni v Nízkych Tatrách. Prvý deň by mal byť po Štefáničku, druhý deň by sme mali ísť cez Ďumbier, Chopok, Sedlopoľany, Kotliska, Chabenec až na Ďurkovu a tretí deň z Ďurkovej do Liptovskej Lužnej. Dneska nás čaká len asi maximálne 9 km a okolo 740 prevýšenia. A mali by sme ísť cez Kunštové Sedlo, Králičku, následne na Štefáničku. Na Štefáničku už to máme hodinu 45, ide sa veľmi dobre, sneh je udupaný, netreba ani reťazky, ani snežnice zatiaľ. Akurát jedine negatívum je vietor, relatívne dosť silný, ale zajtra má byť podstatne silnejší, takže zatiaľ sa ešte vytešujeme. Na Králičke dali nejak nízko smerovník, ale nevadí, aspoň to vyzerá, že len pol hodinu je to stade, takže o chvíľočku už sme tam.
Máme 15 hodín, takže dúfam, že ešte stihneme check-in. Takže poďte s nami na chatu. Vo Vatikáne počas konkláve, ak z komína ide čierny dym, znamená to, že nový pápež nie je zvolený, ale v našom prípade je to pozitívny signál, pretože označuje to, že konečne sa na chate začalo kúriť. A bude tam možno, že trocha teplejšie ako momentálne tu. My už sme po vynikajúcej štvorvaječnej praženici a vynikajúcom teplom čajku. Vonku nás čaká okolo -2 stupňov, 14-metrový vietor za sekundu a je hmlisto. A dneska máme najťažší úsek pred sebou a to je výjsť na Ďumbier, Chopok, Dereše, Sedlopoľany, Kotliska, Chabenec a keď sa všetko podarí, tak zakončíme to v útulni Ďurkova. Na Ďumbier sme vybehli takmer bez zastavenia. Kúka tu neuveriteľný vietor, ale aspoň paradoxne nie je až taká zima, ale je to dosť neznesiteľné, takže ideme smerom dole do Krupového sedla a potom na Chopok. Tradičné chopkovské buchty na pare, tradičná chopkovská paradajková polievka
Výsem bolo naozaj dosť náročné v tom vetre. Strašne fúkalo, nie je vôbec studený vietor, ale je neuveriteľne nepríjemný. Najeme sa a pravdepodobne toto bude asi ostatné jedlo dnešného dňa, až kým nedojdeme na Ďurkovú, lebo v tej zime sa nedá ani vonku jesť, a respektíve v tom vetre. Takže pokračujeme tu cez Dereše na sedlo Poľany a potom už len Kotliska, Chabenec a sme tam. Už len. Celý deň poprvýkrát máme výhľady, takže predo mnou vidíte hrebeň Skalky a za hrebeňom Skalky sú Kotliska a úplne vzadu ten hrebeň, ktorý ide potom nabok, je Chabenec. Po tom zahmlenom kopku, keď sme sa len tak bľukali na verím Boha pomedzi lyžiarov, lebo chvíľu išla trasa cez jazdovku, tak sa nám otvorili tieto nádherné výhľady a to nás naplnilo úžasnou energiou a začíname si dnešný trip konečne vychutnávať. Došlo aj k drobným nehodám. Roztrhli sa mi reťazky na ultralight mačkách, takže je dobré, keď so sebou nosíte napríklad také čierne hadiky, ukážeme potom detail, s ktorými to viete provizorne vyspraviť a samozrejme doma prejdú dôkladnou údržbou a vykúpim celý Kaufland kvôli tomu, či Hornbach. Takže dáme tu ešte jeden timelapse a pokocháme sa a pomaly sa možno, že vyberieme našim cieľom, k nášmu cieľu.
Takže asi dnešný posledný vrchol Kapenec. Nedá sa tu vôbec existovať, musíme utekať dole. Ideme na Malý Kapenec, ku našim obľúbeným skalám, možno, že tam bude o čosi priletivejšie počasičko. A keď nie, tak to už len stočíme dole ku útulni Ďurkova. Šesť hodín, Fazulovica nabraná, takže ideme sa fajne nájsť. Dnešný deň bol troška náročnejší, ako sme čakali. Podľa hikingu sme mali prejsť nejakých 18 km a 1100 prevýšenia, čo síce sedí, ale to prevýšenie vďaka zimnému značeniu bolo asi o 300 metrov vyššie, čiže sa dostali až na vyše 1400. Zajtra nás čaká už len krátky úsek, zbehneme do Liptovskej Lužnej, takže ideme sa pred večerom posilniť a pripraviť na vydatný spánok. Priatelia, tak my sme už po vydatných raňajkách. Dneska sme mali páročky a nesladený čaj, čo nám veľmi dobre padlo. Privítalo nás prekrásne ráno, troška pofukuje a chceli by sme vás touto cestou možno že aj troška požiadať, že keď sa večer dostatočne uvoľníte na chate, tak berte ohľad aj na ostatných spolunočníkov, aby kvôli vašej roztopaši nemuseli trpieť a mohli sa dobre vyspať. Dnes nás čaká záverečný úsek nášho putovania. Teoreticky by mal byť aj najľahší. Mali by sme prejsť okolo nejakých 12 až 13 km s prevýšením 340, prenížením nejakých 1200-1300 metrov. Pôjdeme tu nahore na Ďurkovú, Zámoskú, Latiborskú hoľu a v sedle pod skalkou to stočíme dole do Liptovskej Lužnej.
Sme 40 minút od sedla pod Skalkou, prejdeme tu okolo popod Veľkú hoľu z ľavej strany, prídeme na sedlo pod Skalkou a stadiaľ už máme to namierené smerom dole do Liptovskej Lužnej. Nádherné 3 dni sú pomaly za nami, schádzame z fantastického hrebenia, presne pri tomto kríži, ktorý sa nachádza nedaleko od sedla pod Skalkou. A ideme ešte k jednému krížu, kde je aj taká pekná vyhliadka, takže tam si asi urobíme náš bránčik. Ako ste mali možnosť vidieť, na horách ešte len končí zima, ale v podhorí už začína jar. Konečne sme zbehli dole do Liptovskej Lužnej. Zimný prechod hrebeňom Nízkych Tatier je na pešo je dosť náročný podnik a jeho obťažnosť častokrát závisí aj od podmienok. Naše podmienky boli troška sťažené tým neuveriteľným vetrom, najmä včera, keď sme šlapali 8 hodín, tak nám normálne až hučalo v hlave z toho vetra celodenného. Dneska to už bolo trocha lepšie, už ak sme prišli na sedlo pod Skalkou, tam sa to náhle utišilo a vychutnávali sme si nádherné ticho. Takže určite to bol vynikajúci zážitok, ale ten zimný prechod Nízkych Tatier na pešo je dosť náročný. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, ak sa vám toto video nepáčilo, dajte nám dislike, ale každopádne nám dajte svoj odber a vidíme sa na budúce, priatelia. Šťastlivo.